Dobre. Zberateľ už keď prišiel, bol zberateľ. Prvá časť dedukcie bola dobrá. Pán Vladimír Donner je zberateľ keramických domčekov. Krása. Dobrá indícia. Fantastická. A naviedla vás pomerne rýchlo, s čím sme aj počítali, ale zasa dlhšie sa môžeme o tých vašich zbierkach rozprávať. Tak ukážme, lebo máme ich pripravené. Tak, radšej raz vidieť, ako stokrát počuť. A mňa, zberatelia ma vždy fascinujú tým, čo všetko zbierajú. A moja otázka je vždy jednoznačná, že prečo zbierajú práve to, čo ich zaujíma, v vašom prípade domčeky. A v niektorom z tých domčekov je aj písací stroj určite, lebo aj tie by mohol zbierať. Ja to teda takto. Počkaj, Vladimír, z toho chce postaviť Londýn. Vydrž, máš hodinku, dve? Počkaj. Ja mám čas. Teraz mi povedzte, že prečo tie domčeky? Práve domčeky. No, zbierali sme s manželkou keramiku a keď to zaplnilo polovicu bytu, tak sme prešli na domčeky, lebo sú pekné. Zaujímavé, zvyšuje to obzor človeka. A keramika išla preč? Nie, tá keramika ostala. A teraz prišli domčeky, ktorých máte už zhruba? Zhruba 270 z 27 krajín. A sú to domčeky, ktoré sú ako keby napodobeninou reálnej stavby, alebo kupujete akýkoľvek? Väčšinou sa rozhodujeme na domček taký, ktorý je v reáli. Napríklad toto je v Chorvátsku reálny dom. Toto, možno, že to poznáte, to je modranská veža. Toto je pre mňa také vzácnejšie, to je vietnamská stavba. Vysúňte ho trošičku hĺbšie, aby to, ak dovolíte, aby som to... Pozor, to je vzácne, ale toto keď padne... Pán Vladimír, aby to už máte aj u susedov? Zaujímavé je to tým, že tento domček alebo stavbu mi doniesol cestovateľ v batohu z Vietnamu. Nie, že niekde kúpené na trhu. Toto je tiež zaujímavá stavba, to je z Nového Zélandu. A čím je ten domček hodnotnejší, keď sa prinesie v batohu? Prešiel s tým, spolu s tým zberateľom cestu. Ten cestovateľ išiel peší stopom a je to vzácne tým pre mňa, že ho nerozbil. Mm. Takže za každým tým domčekom, čo máte, je nejaký príbeh ešte, keď vám to niekto priniesol a nosia vám to, alebo vy si to niekde kúpujete na burzách, vymieňate, ako to je? V niektorých krajinách, ako napríklad Francúzsko, Anglicko, Španielsko, sú špeciálne obchody na malé domčeky. Veľmi sa prekvapil predajca v Štrasburgu, kde som si jeden rok vyhliadol pekný domček a druhý rok som ho išiel kúpiť. Predávač bol veľmi prekvapený, že niekto zamieril rovno k vitríne, kde boli najvzácnejšie kusy a rovno ukázal prstom, ktorý domček chce. Hneď ho zaujímalo, z akej som krajiny a prečo domčeky zbieram. A čím on je taký vzácny? Vzácny je tým, že hovorí sa tej časti Malé Francúzsko, sú tam napodobeniny domov skutočných. To je niečo podobného, toto je napríklad z Francúzska. Alebo je ešte aj ďalší príbeh, že na Slovensku jeden výrobca keramiky, starý Ujko, pochybujem, že ešte žije, pred rokmi som ho navštívil a povedal mi, že už nerobí keramiku. Ale povedal mi na konci rozhovoru, príď zajtra. Tak som prišiel zajtra a mal som nachystaný krásny domček, nádherný. Pre mňa je hodnotný tým, že určite to bol posledný výrobok, ktorý ten starý pán urobil. Takže je to aj spolu s manželkou vašou taká rodinná zábava, ktorú aj prezentujete hosťom, keď prídu k vám. Pýtajú sa na to? Väčšinou sa pýtajú, aká je história toho domčeku. Aha, takže chcú aj oni počuť ten príbeh. Takže máte o čom rozprávať, domčekov máte veľa, tak verím, že ešte nejaký príbeh. Posledná veta, že zbierame to spolu aj so širokým príbuzenstvom, ktorí keď navštevujú iné krajiny, tak samozrejme vedia, že domček treba doniesť. Aby mal väčšiu zbierku ten, ktorý sa tomu venuje a zbiera to. A ešte Marian, jedna otázka. Ja ten čas rozmýšľam nad tým, či máte aj z Mongolska dom. Nie, jurtu nemáme. A to by ste chceli? Tak keď pôjdem, prinesiem vám. A chystáš sa? Chystám sa. Uh-huh. A prinesiem vám. Ďakujem. Tak sa asi potešíte. Aby si nezabudol, komu to prinesieš. Vladimír Donner sa volá tento pán. Dohodnutý. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.